Takže dobrý deň, milí rodičia, ja vás tuto vítam zase u nás na našom dnešnom večierku. Tento večierok, ja neviem, či ste si všimli, je dneska deň otcov. A niektorí otcovia sa tak akože sťažovali, že nikdy to neurobíme na ich počesť, takže zdravím tu všetkých otcov. Zdravím všetky maminy a zdravím všetky, hlavne zdravím teda aj deti a rodičov predškolákov, pre ktorých je to vlastne posledný večierok. No, rada by som sa teda týmto rodičom poďakovala za to, že to tu s nami zvládli, aj keď my sme trošku také chaotické baby, možno, že trošku nesystematické, ale myslím si, že o to viac nás tie deti majú rádi, lebo aj my sme kus také deti, tak vám to trošku odpustia a myslíte na nás dobro. Čo sa týka... ja by som sa veľmi rada poďakovala vám detičky, okrem na tom, ktoré to bolo ešte rok. To nie je plánované, to ma teraz ako napadlo. Ja vám ďakujem, že som vás poznala. Dúfam, že ste sa tu mali všetci dobre, že sa s vás stali dobrí ľudia. A jedine, čo vám tak prajem do toho života, lebo všetci vzdelanie vám nečíme kúčite do mňa. Ja to som sa dechce vykazovať však, že?